A bola som vychovávaná a ťahaná k tomu, že keď som mala 14 rokov, mala som si vybrať školu, na ktorú pôjdem a od tej sa vyvíjala práca, ktorú budem robiť ideálne do konca života, lebo tak to mali naši. Moja mama bola asi neviem koľko, 20, možno aj vyše 20 rokov v poisťovni, aj keď to nevyštudovala, ale dostala sa tam proste po materskej s mojou sestrou a odtedy tam zostala. A to bolo to, čo... Dobre, no však nie som tam spokojná, ale veď platí mi to účty a ty to budeš mať rovnako a ideálne musíš ísť na vysokú školu a musíš robiť v administratíve, lebo tam sa ženy uplatnia a keď budeš mať titul, tak budeš mať viacej peňazí a mne sa to úplne nepozdávalo. Ani sa mi nepáčila vlastne tá škola, na ktorú som nakoniec išla, lebo ja som to nechcela robiť, nechcela som to študovať a to bola ekonomika a účtovníctvo. A tam to nejako fakt ako bol taký ten moment, kedy som sa cítila fakt stratená. A neviem úplne povedať, či som našla svoj zmysel života dodnes. A moju vysnívanú prácu dodnes. Lebo tým, že vlastne som bola tak veľmi nahnevaná na to, že som išla na školu, na ktorú som nechcela ísť, tak som ani nepokračovala v tej výške, ani som sa nesnažila hľadať niečo, čo by ma bavilo. A bola som taká, že no však ale mňa nebaví nič. A kým všetci mali vlastne akoby taký ten čas na rozmyslenie na tej strednej, lebo boli napríklad na gymnáziu alebo podobne, odkiaľ teda je asi fajn ísť na výšku, lebo to gymnázium je veľmi neurčité, tak ja som sa potom vlastne, no ešte počas strednej nejako dostala do gastra a tam som zostala vlastne aj po takú tú dobu, čo ľudia môjho ročníku boli na výške. Že však oni si teda akože také predĺžujú študentský život na vysokej škole, ja si predĺžim svoj pohode život v gastre. Čo padlo, lebo bol COVID a gastro úplne nefungovalo. A potom vlastne som musela nejakým spôsobom hľadať, že kam ďalej. A co teď vlastne deláš? Teraz robím administratívu. Robím presne to, čo som nechcela robiť, ale aspoň to nerobím v korporáte. Nejsem guru. Podcast o životě, vztazích a osobním rozvoji.